Ježi, to jdete bez stěňa? To len tu kúsok. Prosím? Mama! Tak to bude v pohodě. Aha! Mami! Tak to bude v pohodě. Tu je to také, že není to ani také dlhé a můžete se hrát, že jste horolezec. Prečo? Že? Poďte, nech sa páči. Ja ďakujem. Pozrite si na YouTube kanál Slovensko z hora, bojte sa, ak vám to dobre hodí. Ďakujeme pekne. Ty by si tu fotila, tam by som spravila stojku. To bolo pekné. Ale nie padne dole hlavne. Čo, som ti nechceli za vlaku? Dobrý deň, zdravím vás. Vidím, že máte výstroj. Ste aj v nejakom klube, alebo nie? Tu ste odtiaľto? Mm. Čo na to treba? My, v pohode. Čo na to treba? Toto a toto. Áno, áno. Dá sa to požičať dole v hoteli? Dá sa to požičať dole v hoteli? Áno. V akom hoteli? Art in
penzión. Aha, okay. Tak sa to volá. Vygooglíme. Vy to máte dole, svoje, alebo požičané to máte? Toto je požičané, 10 eur na 4 hodiny. Aha. Toto aj toto. Aha. A dole sa to dá požičať. A akože myslím, že netreba inštruktáž, len no treba si to poriadne pevne zatiahnuť. Dole je taká tabula pri tých feratách, tam je to nakreslené, že ako. A je to aj pre obyčajných laikov? Máte s tým nejaké skúsenosti? Ja som prvýkrát na to. Ona je prvýkrát, ja som akože už si to absolvoval, alebo ešte nie? A úplne v pohode. Hej, no, to treba, tam sú dve trasy, čiže jednu sme vyšli, tak to pešo naspäť a pôjdeme teraz druhú. A pred nami boli takéto deti a zvládli, hej. Ale mali tiež toto isté, áno? Pôjdeme za vami, dobre? Všetci musia byť istení. Spravím vám záznam, potom si to môžete pozrieť na YouTube kanál Slovenská zhora. Ak nechcete, nebudete tam mať tváre. Ak chcete, za 20 rokov to bude zaujímavé, keď to budete ukazovať niečo tam. Dobre, za 30. Dobre. Dobre, tak ideme za vami. Dobre, ďakujeme. Takže predtým ste vôbec neabsolvovali nejaký výcvik alebo niečo také? Len si to... Aha. Tak len si to požičali a išli ste, áno? No, ja som tretíkrát tuto a prvýkrát treba ísť s niekým, kto aspoň trošku to vie. Lebo tak akože to sú len nejaké základné pravidlá, ktoré z toho sa treba držať. Aj, že niek, medzi dvoma okami je vždy len jeden človek. To je proste najzákladnejšie pravidlo, lebo ten keď padne a ste na rovnakom oku, tak dobré aj vás, hej. Aha, to je logicky. No, tak to je v podstate najzákladnejšie a potom druhé, že vždy treba byť istený a ano. Preto sú dva háky a keď sa prepínate, tak jedno je istené, druhé prepínate a prvé prepínate. Aha, takže keby som zostal vysieť na tom jednom, tak ma to udrží, áno? Paráda. Takže myslíte, že by mi stačilo len takáto inštruktáž, po prípade, keby som niečo prečítal na lete? Jasné. Jasné, ono to je, lebo a hlavne tieto dve trasy sú B a C, Rusiakve, a to sú ale úplne, že najľahšie, bez začiatočníkov, by som povedal. Neviem, či to nie je po E. Lebo nepoznám fyzicky nikoho, kto by toto robil, aby som to mohol od niekoho odpúkať, tak som, lebo stretol som všelijakých lescov, ale mne by stačilo len toto s deťmi. Takéto jednoduché, ako nemám ambície do výšok, lebo sa mi krúti hlava, teoreticky. Ale toto, je to tu dosť blízko, takže by som to rád využil. Jasne. Teraz mám takú fantastickú obuv na toto sandále. Ale inak, keď chodím na hory, tak používam normálne, serióznu obuv. Jasne. Není to vôbec ťažké, ako hovorí pred nami ešte taktiež deti, takže zvládne to aj malé deti. Takže myslím, že to je v pohode. A myslíte, že by mi stačilo, keby som použil príľbu na bicykel, alebo... Ja si myslím, že príľba, že jej typ není vôbec dôležitý. Takže to je jedno, ako použijete. Tam ide o to, že keď náhodou spadnete a vás to buchne o skalu, aby ste sa buchli o príľbu. A keď to je jedno, aký má tvar, áno. Aká je pevná, áno, áno. Hoci aká pomôže. Tak, profesionáli. Aha, jasne. Ja som bol tu v Decathlone a videl som tam takéto, ja som nad tým uvažoval, že by som si to kúpil, viete. No, tak keď budete kupovať, ja by som poradil také, kde tu budete mať ložisko. A nech sa vám toto nedieje, že sa to bude otáčať. Kde má byť ložisko? Tu. Aha, ložisko, hej. Tu. Aha. Ložisko, dobre. Nech sa toto nedieje, lebo potom keď lozíte dlhšiu trasu, tak sa vám to takto zamotá, musíte si to potom, ak nemusíte. Nie, som takéto videl ale... za 80 eur a ten sedák stal 40. Ale rozmýšľal som, že by som išiel na skalku, viete, pri Kremnici. Tam je taký ten feratový most. Boli ste tam? Nebol som. Toto je jediná ferata, na ktorej som táto. Tak na skalke pri Kremnici, tam sú zaujímavé kúsky. A je tam normálne lanový most s takými hliníkovými pochozmi, kde sa dá prejsť. A potom sú tam aj veci na lozenie, ale ako to už boli dosť zaujímavé. Tam už bolo normálne, že na kolmo hore liesť po sieťke. Aha. To už bola ako divočina. Aha. No, tam to tiež požičávali a myslel som, že tam by som si to požičal a tam to skúsil. Raz som bol tu. Teraz som tu, mali sme plány po Slovensku, ale to neviem, nejak sa k tomu nedostali. Ja mi to jasne, málo času. Možno, že budúcu sezónu
Už by som skúsil aj nejakú inú, nejakú hlbšiu. Napríklad tú trnicu. Kolej, no. Ja som tu videl ľudí, čo tu lozili. Boli to dievčence, chlapci, deti, detkovia. A dávali to, videl som ich zo spodu, z vrchu. Áno. Také pekné rezenie, je to tu dobre nasvietené. Krása. Dobrý deň. Dobre, ďakujem za info. Ďakujem za pomoc. Není zač. Bez problémov. My poďme tu teď si teraz. Vy už ste pripravení? Ne, môžete smúť ešte. Kde je Dorka? Kde? Dorka, poď. Dorka, toto si tu pri mne zaves. Potom toto nezabudne a chyť Doru za ruku, nech to ľadne nepadne. Budú tam asi také miesta, kde nebudeš vedieť, že čo, ale... Ne, počkaj. Ono mi to prípada, že by sa to dalo aj bez toho výstroja vylezť, nie? Jako nehovorím, že by som to skúšal, ale vyzerá to tak teoreticky. To možno, hej. Tak určite to bude nebezpečné. V každom prípade treba použiť to, čo treba na to použiť. Tereska, môžete ísť sem ku mňa, ak chcete. Tam hore je taký lanový most, po ňom sa dá tiež prejsť. Kde je Tereska? Poď sem, tete. Ak chceš. Darinka, dám ti ruku? Kde si šikulka? Máš čas, len nepadni, obe. Lebo to si buchneš nožičku. Bude plač. Nemáme prílbu, dúfajme, že... Pozri, už hore nemusíme ďalej liest. Pozri sa, tam sú, vidíš ich? Ale aby nám nepadlo nejaký kameň. Vidíš ich tam hore? Tuto ešte, keď chceš, môžeš liest. Môžeš. Ja budem za tebou. Dobre. Len sa dobre drž. Neboj sa. Držím ti nohu, môžeš. No. Tak, dobre, pozri, tu je lano. Toho lana sa môžeš chytiť. A my na to nemáme. Pozri, vidíš, čo oni majú? Ty sa tu len drž, aby si nepadla, dobre? Môžeš si sadnúť, môžeš sa dívať. Ježi, to idete bez stenia? To je len tu kúsok. Prosím? Nie, to je len kúsok. Poď sem hore. Počkaj, ja si môžem. Neboj sa, tuto, Dorka, tuto poď. Dobre, už ďalej nechoď. Tu sa môžeš pozrieť. No, môžeš sa pozrieť. Ja ťa držím. Dobre, že? Mamia! No, nechcem to vidieť. Dobre, mami, natočíme si a pôjdeme dole. Kľud. Daj, mama, pôjdeme dole. Dobre, pôjdeme, popozeráme sa tu. Dobre? Mama! Tak to bude v pohode. Aha! Mami! Tak to bude v pohode. V každom prípade to, čo máte na sebe, je úplne fantastické. Prilba je nutnosť a táto zabezpečka. Ja som bol vo Vysokých Tatrách, v Západných Tatrách a tam boli reťaze. A keby som mal toto na sebe, tak by som sa o moc lepšie cítil. Ale nemal to tam nikto, takže asi by som vyzeral trápne v cyklistickej bunde, ale úplne by som sa tam cítil inak, keby som to mal. Lebo tam jednoducho sa stačilo pustiť a bol by som vybavený. Ešte myslím si, že rukavice možno, že by sa tu nejaké zišli. Áno. Rukavice sú určite pomoc. Lebo tam som videl Poliaka, ten mal rukavice a... Už keď som išiel, ja neviem, pol hodinu po tých reťazech, tak už som to cítil.
že by sa to zišlo. No jasne. Krásny výhľad, že? A ide to bude krásny výhľad a nabíte sa? Nezabíte, zabíte ne. Musíme si požičať to, čo majú oni, vidíš? Tu je to také, že není to ani také dlhé a môžete sa hrať, že ste horolezec. Prečo? Že? Je to také primerané. To je také horolezectvo pre lajkov, pre áno, ľudí. Áno, áno. Viete, že máte aspoň trošku tú adrenalinu, áno, ale reálne to nie je až také nebezpečenstvo. A auto máte pol hodiny odtiaľ to, ne pol hodiny, 20 minút. No, no, no. A ešte o ďalších kúsok ďalej, keby ste išli, tam je zase divadlo, takže všetko, čo poskytuje mesto. Uí! A to sa nevyšlo, nešmíkať. Nešmíkať. Tuto sedia asi ich natočím z jelky. Dobre? Dorka, tam sedia, aby sa nič nestalo, jo? Dorka, nelez tam sama, dobre? Iba tam. Tereska, drž potom Doru, dobre? Nech tam neleze hore. Ja idem sem ďalej a odfotím si vás. Keď sú tie skaly suché a svieti slnko, tak je to nádhera. Ja by som to po mokrých skalách neskúšal. Je to taká údezová dňoky. Sú dve cesty, to je taká ľahšia, to je už taká viac. Čo? Adrons. Ja už som ho tu počul. Zavrela si ten objekt. To vyzerá stromšie než tam vedľa. Dobre, kľud. Mami, nejdeš hore? Sem. Ale toto tu je iné ležovisko, že? Mami, krása? Úplne sa cítiš jak Dolomy, tak ne, že by som tam bol. Sa cíti jak Dolomy. To majú skoro všetci požičané od hej. Ten dron je brutálny. Môj kamarát má skladací. No toto je taký. Pozri, keď nefúká vietor, pozri, ako má stabilitu, sa neplhne. A to? Áno? To je tamto. To je kameňolom.
aby ho prežil. Drž se. No, vidíš to. Ten já na výma jsem neviděl. To taky tuk na spod, víš? Turisti mají a i super sandy. Já jsem to zvíma stavit. Já bych chtěl za to ještě jít na to. Jeba? Dávka mi já! Mata nejde! A i sata, kusok. Nemohla jsem. Šikulka. Pojďme se. Vypadá to strašidelně. Usmel. Mně se mne jako hejecké. A chodí kusek dopredu, iba malinký. Dobře, stačí. Když jsem pozorám dopredu... Tak a teraz naspäť. Aha, tam je jeden topik. Dobře, cúvaj naspäť. Jaj, toto bude na Ivadaju. Na toto som sa... časné česia. Vôbec som sa na to česia. Dobre. Otko, keby to bolo bez tete, tak by toto nebolo takéto stasné. To tak museli urobiť, aby to vyzeralo, že to je adrenalín. Aby to bylo zaujímavé. Já nevím, to je Adéa. Aby se... To je Adéa. Bája. Krása? No, tasná. Krása. Fuj. Otko, keď si s tím zahýbaj, tak mi pokosuje to.